Čaute u ďalšieho nového videa zo sveta Minecraftu. Dneska sme tu s týmito borcami Lola, Mtomčany 7 Čaute. a Mišo. A samozrejme ja. Čaute. Čaute. Dneska to bude trošku speciálne. Nehajte sa prekvapiť. Nezabudnite dať like, odber, follow. No a teraz Markus, počúvaj, ideme si tu stavať ten maják. Môžeme kľudne. Počkaj, ty chceš tam hore, kde to je to, kde to je také rovné? Hej, tu na. No dobre, môžeme. Čo? Poď sa sem Martin. hore pozrieť na tento, že či to môže byť takto, či to nemám dať ešte širšie. Pozeraj. Môže to byť takto, či širšie. Ja by som nechal takto, lebo zase aby to nebolo až moc. To nebude až moc. Dobre, tak No. necháme to takto, okej, dobre, veď. Markus, to nie je čerstvé, ale... Tam to sú také už vypálené ako keby. No tak tie vypálené práve, že ešte nie sú, ale tak... Sú? 1, 2, 1, 2... Bože, to je strašne zložité. Markusovi buchol creeper pri hlave. Chalankovia, vy ste doma? Nie. Nie. Markus, OK. zastavaj toto hlinou, prosím ťa, čo tu Hej, buchlo. idem. Jeden schod. Druhý schod. Počkaj, ticho. Teraz nehajte ma rozmýšľať, lebo keď toto teraz pokazím, tak pravdepodobne pokazím celý mlyn. Či celý maják. Dobre. A kde je baňa? No, akože baňa je... Počkaj, poď sa mnou. Počkaj, musím si zobrať uhlie. Kde máte Počkať, fakle? kocka. Aha, počkať. No veď nemáme. Jeden No, Kde to je máte to. fakle? druhý skok, tretí No veď to je skok, to, veď aha. potrebujeme uhlie a železo. Už som aby sme mali- prišiel. No tak dávaj. Na to. No tak akože... Je... Kejvka je... Poď sa mnou, poď. Mhm. Tu je uhlie, aha. A hej, Píši mňa. lebo to je v poli. Ja. To bolo úžasné.
fajného vychádza, to je super. Dobre, vyšlo mi to perfektne. Počkaj. To bolo chladné. Buď guľa, alebo ešte taký... Kopec. Dobre, takže čaute ľudia, ľudia sa s vami z tohto videa. Markus a Mišo už boli veľmi unavení, tak išli spinkať, lebo je dosť hodín a zajtra oni majú školu, ja do školy nejdem, takže sú to úplne smrti. A... Fuj to. Ha, ha, ha. Ty žebrák. Idem ja, hej. Ja som ťa trafil. Hej.